Tak, ešte raz krásny večer všetkým. Vítam manželov Rafajových na jednom skvelom webinári. Nebudem dlho rozprávať, pretože majú pripravenú krásnu prezentáciu, takže ja by som hneď na začiatok zapla prezentáciu, ktorú majú pripravenú a oni sa už predstavia sami. Takže sekundičku, tak aby to bolo vidieť tú prezentáciu. Len mi prosím vás potvrďte, že vidíte prezentáciu. Ak nie, tak to budem musieť trošičku zmeniť. Tak, teraz by ste ju mali vidieť. Dobrý večer, je nás počuť? Páči. No, Áno. vás vítame na tomto Zoome. Dnes máte skvelú príležitosť dozvedieť sa niečo, čo ste ešte nepočuli. A to je, že na akom fyzikálnom princípe pracujú tieto zázračné prístroje z Čínskej asociácie vieda. Prosím, ďalej. Ďalej, no tak. Áno. Tak, áno. Najskôr by sme sa mali predstaviť. Sme Rafajovci, Latko a Majka. Obaja sme elektroinžinieri a už takmer 50 rokov sme pracovali vo výskume a vývoji elektronických zariadení. Vladko, chceš ešte k tomu niečo dodať? No, môžete ešte k nášmu veku. Na tej fotke sme pred 10 rokmi a dohromady máme 150 rokov. Majkin vek vám nebudem prezrázať, ale ja mám 75. No takže vidíte, nič neprezradil. S viedou sme sa zoznámili asi pred rokom na Slobodnom vysielači, kde bola Oksanka aj s pánom Kuriščákom. Dozvedeli sme sa o asociácii, ktorá má úžasné výrobky, ktoré sú založené na princípoch čínskej medicíny. Najviac nás zaujali prístroje s najmodernejšími technológiami, ktoré možno využiť aj v profesionálnej praxi, ale aj v domácnosti. Postupne sme si ich zadovážili. Prvý bol aktivátor buniek. Keď sme ho vybalili, čo si vtedy Vládko povedal? No, som si myslel, že sme draho kúpili fén. Ale potom mi došlo, že takáto firma by sa asi neblamovala tým, že bude predávať iba fén. Tak som začal študovať, čo sú tie terahertzové vlny a tak sme sa dostali k tým informáciám. Prosím, ďalej. No, keďže sme obaja elektroinžinieri a ja sa zaoberám aj ako hobby touto témou, tak mám doma nejaké prístroje a z nich som zostavil pracovisko a zaujímalo ma, ako tieto naše prístroje pracujú. Tak tu vidíme to pracovisko, čiže osciloskop 70 MHz, k nemu je sonda, ktorá delí napätie 1:100. Potom je tu univerzálny merací prístroj a ešte takýto adapter, ten na pravej strane, to umožňuje merať odoberaný výkon z elektrickej siete. No je tam špeciálny káblik, ten náhradný káblik ku BEMu sme si kúpili a ten som upravil tak, aby sa k tomu dal pripojiť osciloskop. Tak, to je vlastne naše pracovisko. No, Môžeme ďalej. No, Ventun bol prvý prístroj, ktorý sme premerali. V čínskej medicíne sa chlad a vlhkosť v tele považujú za príčinu väčšiny ochorení. Ventun je prístroj, ktorý tento problém odstraňuje cez vnútorné teplo. Cez chodidlá, ktoré sa položia do tohto prístroja, sa privádza teplo do celého tela. Rozkmitajú sa bunky v tele, tým sa zvýši teplota a tým sa zvyšuje aj imunita a cirkulácia krvi v tele. Dokonca sa ním čistí aj krv od patogénov, ale to vám Vládko vysvetlí neskôršie. Môžeme ísť ďalej. Ten Ventun, tu nám ho vidíme komplet, sa skladá, má aj vyhrievací pás, ktorý infračerveným žiarením prehrieva svaly a vnútorné orgány, to si dáte na pás. Aj sa pri tom človek spotí. No je tu ešte aj LED terapia s červeným a modrým svetlom,
ktoré pôsobí protizápalovo, odstraňuje opuchy, omladzuje pokožku. A ešte je tam možné nastaviť, a to môžeme ísť aj ďalej, na ďalší obrázok, to je vlastne panel toho Ventuna. A úplne vľavo, tamto svetielko, čo svieti, tam sa dá nastaviť vlastne ten vyhrievací pás. Pod tým sa nastavuje červené a modré svetlo. Aj na nohy to svietí, alebo do toho LED displeja, keď ho pripojíme. No a ešte je tam aj ionizácia. A táto vytvára taký obláčik ionov, ktoré čistia vzduch od baktérií. No, Vládko? Na tomto obrázku ešte vidíme vľavo tú 30, to je čas v minútach, môžeme ho zmeniť, tam je tlačítko hodinky a vpravo je na displeji jednotka, to je už nastavená intenzita a tu môžeme pridávať tým plus a mínus, zase uberať. Môžeme ďalej. No a prvé, čo nás zaujímalo, ako vyzerá ten signál generátora, teda čo vstupuje do tela a čo sa deje, keď budeme meniť intenzitu, pôjdeme od 1 po 10. Tak na ľavom obrázku je nastavená tá jednotka a na pravom potom tá 10. No a tam vidíme vysokofrekvenčný signál, to je ten biely obdĺžnik. To je aktívny signál, kedy vlastne ten prístroj pracuje a posiela elektrický signál do nášho tela. A potom je rovná čiara, čo je vlastne vypnutý stav, pauza. No a v tej jednotke je aktívny čas 30% pauzy, teda periody, a pauza je 70%. A keď sme nastavili 10, tak sa tá aktívna časť rozšírila, takže tvorí 85% intervalu a 15% je pauza. Viac sa už nedá pridať. No a tento prístroj univerzálny, ten ukazuje, ten čo v popredí, ukazuje príkon odoberaný z elektrickej siete. Toto je vlastne obídenie toho, aby sme museli merať výkon na 1 MHz, kde ten prístroj vlastne pracuje. Čiže ten vysokofrekvenčný signál, neskôr si ukážeme, je 1 MHz. A nevieme na tejto frekvencii 1 MHz tak ľahko zmerať výkon, na to ja nemám vybavenie. Ale tento prístroj, ten univerzálny merací, ten ukazuje waty priamo výkon odoberaný zo siete. A Ventun je veľmi dobre konštruovaný, čiže on na svoju spotrebu, na svoj ohrev minie len asi 5% tejto energie. Všetko ostatné vysiela von ako vysokofrekvenčný výkon. Takže z tých 49 W tam nejakých 45 postupuje ďalej ako výkon na vyhrievanie tela. No, tu treba povedať, že tieto výkony aj vľavo, aj vpravo, tie platia pre konkrétneho človeka. Čiže tu bol ako figurant posadený Vladimír a tieto výkony zodpovedajú tej konkrétnej situácii, ako v akej kondícii jeho telo, koľko má vody v tele a podobne. Niekto iný, treba s hrubšími nohami, tak by tam mal celkom iné výkony. Môžeme ďalej. No, takto vyzerá ten prechod z pauzy do toho aktívneho signálu. A to vidíme, že jedna perióda toho vysokofrekvenčného signálu je rovná asi tak 1 dielku. A jeden dielik je 1 mikrosekunda. 1 mikrosekunda to je 10 na minus 6 sekundy. A prevrátená hodnota, čiže 1 lomeno 10 na minus 6, to je 10 na 6. To je frekvencia a v tomto prípade je to 1 MHz. Môžeme ďalej. No a tu sú zhrnuté naberané výsledky a na obrázku si môžete všimnúť, ako sú pripojené tie elektrody z osciloskopu za pätami toho sediaceho človeka priamo na tých kovových ploškách Ventunu. Čiže teraz meriame plné napätie z generátora. A
naľavo od Ventuna sa nachádza ten kvadrameter. Takže, čo sme namerali, tá perióda modulácie, to zapínanie, vypínanie trvá 10 milisekúnd. Tá perióda. Tomu zodpovedá 100 Hz modulácia a podľa toho, ako nastavíme intenzitu, všetky ďalšie merania budeme robiť s 5, intenzitu 5, čo je v strede medzi jednotkou a desiatkou približne, tak tam bolo 57% plnenie tej periódy aktívnym signálom. Nosná frekvencia je teda 1 MHz a na osciloskope vieme odčítať napätie, ktoré sa označuje špička, špička, čiže najmenšie záporné, najväčšie kladné a rozdiel medzi nimi. Tento rozdiel je 600 V priamo na súrkách generátora. A z toho vieme určiť efektívne napätie, pretože ide o sinusový priebeh. Prepáčte, ale veľmi zle počuť pána Vladimíra. Pani počuť dobre, ale vás zle počuť, neviem. Už viacerí tam písali. Takže musím si to dať bližšie k ústam, tak to je to lepšie. No, ja počujem dobre, práve preto som sa divila. Ale dobre, skúste to tak viacej. No. Dobre. Takže 600 V je medzi minimum a maximum toho nasnímaného napätia. A keď toto podelíme číslom 2x od mocnina z 2, tak dostaneme tzv. Efektívne napätie. To je to, ktoré sa udáva napríklad aj v našej rozvodnej sieti, že 230 V. Tak v tomto prípade dostaneme 220. A prečo nás to netrasie? Pretože je to 1 MHz. Svaly už nestíhajú reagovať na zmeny, ktoré sa dejú miliónkrát za sekundu. Ale v bunkách tam sú rôzne náboje vo vnútri a tie sa prispôsobujú tomu, ako práve to pole sa mení. Čiže tým, že sa miliónkrát za sekundu prevráti, tak tie náboje v bunkách sa pohybujú hore-dole a to sa prejaví tým, že tá bunka sa zohrieva. Takže nás to netrasie, svaly na to nereagujú, je to celkom príjemné a hoci je tam takéto veľké napätie. A potom závisí od toho, aký je odpor tej záťaže, v tomto prípade nášho tela. Aby bol ten odpor čo najmenší, aby čo najviac toho napätia preniklo až do tela, tak sa natierajú šlapy tým špeciálnym krémom elektrovodivým. Tak si teraz zo zaujímavosti aj zmerieme, že aké napätie bude pod členkami. Je tam uvedené 520 V. To znamená, že z tých kovových podložiek až do toho bodu pod členkami na každej nohe sa stratí len asi 40 V z tých 600. A to znamená, môžeme konštatovať, že ten prechod, tá vodivosť vďaka tomu krému, ktorý sme aplikovali, je veľmi dobrá. Čiže kontakt je veľmi dobrý. A potom nás zaujímalo, že ako je to napätie rozložené ďalej po tých nohách. Čiže pod členkami máme tých 520 V a potom niekde v tých miestach, kde už sa lítko začína rozširovať, tam sme priložili tie nálepky a namerali sme 360 V. Čiže okolo členka, pod členkom a polovičke lítok, alebo ani nie, kde začína lítko, tam sa na každej nohe stratí už 80 V. A potom, keď ideme ďalej, tak na kolenách bolo 160 V, na bedrách z bokov, tam sme už namerali len 14 V. A to sa dá vysvetliť tým, že tam už je naše telo, náš trup, a tam sa ten prúd roztečie teda do celého trupu a odpor tohto úseku nášho tela je veľmi malý a teda aj úbytok bude malý na ňom. Najväčší úbytok je teda tam okolo členkov a tam je aj tá noha najtenšia a preto, keď prechádza prúd, ktorý je tak 300 mA až 1000 mA, čo je hodne, tak tento prúd vytvára teplo a vytvára ho najviac tam, kde je najväčší úbytok napätia.
Čiže nás najviac zohrievajú tie partie nad členkami. Tam je noha najtenšia. A samozrejme, keď sa tam posadí niekto, kto má treba práve opuknuté nohy, tak jednak stúpne príkon, teraz bol ten príkon 91,4 W, tak u takého človeka s tými opuchnutými nohami to môže byť aj 200 W. Čiže ten prúd sa prispôsobí, napätia tie zostanú. No a ešte sme merali napätia aj na pleciach, že koľko zostane z toho úbytku medzi plecami, tam bolo len 8 V, ale keď sme položili ruky na kolená, tak to stúplo o 50% na 12. To je taký ukazovateľ, že čo sa asi stane, keď položíme ruky na obnažené nohy. Môžeme ďalej? No a tu sú ďalšie údaje, tie sme už merali pomocou wattmetra. Tu bolo zaujímavé zistiť, že tým, že Ventun má niekoľko systémov v sebe, koľko príkonu potrebuje každý z tých systémov. Tak o generátor sme sa bavili doteraz, tam sa ten príkon dá nastavovať od 1 po 10 a v tomto prípade u Vladimíra to bolo od 49 W po 132. Ten vyhrievací pás, keď sa zapol samostatne, tak odber bol 65 W na vstupe do Ventuna. A keď sa tam miesto pása dal ten ledkový panel, ktorým sa dá osvetľovať treba telo alebo tvár, tak keď bol zapnutý na červeno, tak bol príkon 11,5 W a keď bol modrý, tak 8 W. No a ešte ionizátor, keď je zapnutý samostatne, tak 2,7 W. A keď bolo všetko vypnuté, len riadiaci systém toho Ventuna bol aktívny, tak jeho vlastná spotreba je maličká, 2,2 W. Správne by sa toto 2,2 W malo odpočítať zo všetkých tých hore uvedených výkonov, aby sme videli čistý prírastok. Napríklad ten ionizátor, ktorý má 2,7 W, keď odpočítame 2,2, tak iba 0,5 W potrebuje na to, aby produkoval tie ióny kladné záporné, ktoré dezinfikujú vzduch v blízkom okolí. No a keď sa všetko pozapínalo, čo sa dá pozapínať, čiže vyhrievací pás miesto LED panela, ale aj tak sa dá zapnúť napríklad na červeno osvetlenie na nohy. A ionizátor zapneme a všetko, čo sa dalo zapnúť, tak vtedy u Vladimíra to bolo tých 212 W. Ale na štítku od spodu na Ventune je uvedené, že až 350 W môže byť. A tam ten výkon sa môže k tomu približovať, keď sa posadí na to človek, ktorý má teda tie opchnuté nohy. Dobre. Je to celkom úsporný prístroj. A veľmi dobre konštruovaný. Môžeme ďalej. A teraz si trošku zakonšpirujeme. Asi pred 9 rokmi som sa stretol s takým článkom v časopise, kde bol popísaný patent. Tu som vystrihol len obrázok, ktorý tam z toho časopisu som odfotil. Čiže to je číslo patentu. Dá sa nájsť potom aj na internete celý ten patent americký. Bol prihlásený v roku 1990 a udelený bol 1993 vo februári. A týka sa čistenie krvi od patogénov pri transfúziách krvi. Tu vidíme schematicky znázornenú ruku. Je tu hadička, ktorou sa odoberá krv pri darovaní. A podstata toho patentu je, že cez tú hadičku sa prepichnú na 2 miestach ihly a k tým ihlám sa pripojí zdroj striedavého napätia. A aplikáciou tohto napätia cez ten úsek krvi medzi tými ihlami prechádza elektrický prúd striedavý a tým sa ničia patogény, to znamená nejaké krvné parazity a vírusy a baktérie, ktoré sa nachádzajú v krvi, lebo tie sú veľmi citlivé na elektrické prúdy. A potom už ďalej postupuje prečistená krv zbavená týchto patogénov, alebo teda aspoň usmrtených vírusov. A zároveň v tom patente bol popísaný aj spôsob prípadného liečenia
pacienta, ktorý má nejaké neduhy, tým, že sa bude takto elektrifikovať jeho krv. Ten prístroj bol navrhnutý tak, že jednou hadičkou zo žily sa odoberá krv do prístroja, tam sa touto metodou prečistí a inou hadičkou sa zavedie na inom mieste naspäť do tela. Toto samozrejme sa dá prevádzkovať len na špecializovaných medicínskych pracoviskách, kde je hygiena dodržaná a ďalšie pravidlá s tým súvisiace. Tu treba len poznamenať, že musí ísť o striedavý prúd. Keby sa aplikoval jednosmerný, tak tie elektrody sa začnú zanášať. Nastáva elektrolýza, to je nežiaducí jav. No a poďme ďalej. A tu ten článok pokračoval. Tuto je na obrázku, na tej fotke, pán Robert Beck. A to je tiež elektrotechnický inžinier na dôchodku, ktorý sa v svojom aktívnom živote zaoberal konštrukciou lekárskych zariadení, lekárskych prístrojov. Čiže on pozná aj elektrotechniku, on pozná aj anatómiu. A on prišiel s návrhom, že netreba takto invázne čistiť krv. Dá sa to urobiť aj tak, že sú na tele miesta, kde žily a tepny sa priblížia k povrchu tela, to je napríklad na zápestí alebo pod kolenom. A tu vidíme na jeho ľavej ruke takú čiernu gumovú pásku a pod ňou sú zasunuté dve elektródy na tých miestach, kde sa nachádzajú tie žily, čiže okolo tých šliach. A v rukáve Saka má malú krabičku a v tej je jednoduchý obvod, ktorý generuje striedavé napätie a nastaví sa taká hodnota napätia, aby sme to trošku cítili, ale aby to bolo ešte príjemné. A časť toho prúdu, ktorý vnikne do tela, tak zasahuje aj krvné riečište. Čiže tá krv zasiahnutá tým prúdom, tam nastáva ten efekt elektrifikácie krvi. Samozrejme oveľa slabší, než to, čo bolo na tom predošlom obrázku, v tom patente. Ale dlhodobým nosením tohto prístroja, môžete to aj nájsť na internete, volá sa to Beckov čistič krvi, tak dlhodobým nosením sa dosiahne nejaký zdravotný účinok. A teraz porovnajme, čo robí náš Ventun s týmto Beckovým čističom krvi. Čiže my položíme nohy na generátor, to ešte nie. Ešte nie, vráťme sa. Ešte na svete. Tak. Čiže spomeňme si na náš Ventun, tam položíme nohy. Nohy obsahujú veľký objem krvi, možno že 20-30% celého objemu krvi je v nohách. A tady prechádza pomerne veľký striedavý elektrický prúd a zasahuje teda tento objem krvi. Čiže intenzívne čistenie krvi od patogénov nastáva. A toto je aj dôvod, prečo je nutné, aby sme spolu s Ventunom pri tej procedúre a aj pred ňou, aj po nej pili hodne vody. Lebo tie patogény musia. No, tie patogény treba potom odstrániť, čiže musíme uľahčiť ladvinám a pečení, aby dokázala potom odbúrať z krvi tie uhynuté patogény. Dobre, to by bolo všetko na túto tému, môžeme ísť ďalej. No, ďalší prístroj bol BEM, to je bioelektrický masážny prístroj. Je to šikovný malý prístroj a pritom má až neuveriteľne veľa funkcií. Možno ho využiť na bankovanie, to je ten vákuový systém, potom aj na tepelný ohrev, sa tá ružica na spodu. Môžeme sa ďalej posunúť. Tam je to vidieť, to je tam vákuum, potom heat, to je akože tepelný ohrev, tým sa môžu, povedzme, ohrievať napríklad malým deťom brúško, keď ich bolí. Proste má to asi tak krémik, keď si môže dáma zapracovať do tváre. No, je tam aj pulzný cyklus s masážnymi vodivými rukavicami. A to môžeme ísť ďalej. Tam ich je vidieť, kde sa tam pripoja k tomuto prístroju.
A zároveň sú tam aj také nálepky, ktoré môžeme prilepiť na telo a ošetrovať si niektoré miesto, ako keby liečenie, hej. Medzi tými dvomi nálepkami prechádza prúd. Napríklad si to na kolienko nalepíte z jednej, z druhej strany. No, dokonca je možné robiť s týmto prístrojom aj guláša masáž. No a aby toho ešte bolo viacej, tak má ešte aj laser. To je tam stočený káblik vpravo dolu, od rukavic dolu. A tento je vhodný na liečenie, povedzme, nádchy pri boľavých ušiach, ale aj na liečenie nejakých boľavých miest, napríklad klbíkoch rúk a podobne. S týmto úžasným prístrojom sú veľmi spokojní maséri, ale aj ich klienti. Dokonca sa s ním možno masírovať môže aj bežný človek sám doma, čo je úžasné. Na to je dobré kurz absolvovať. Áno, robí sa na to kurz, takže mám s tým skúsenosti, naozaj je výborný. No, môžeme sa posunúť. No a čo nás prvé bude zaujímať, ako vyzerá ten signál z tohto prístroja, z toho BEMu, keď sa robí tá impulzná masáž. Na to sú dva režimy. Jeden sa označuje TENS 1 a druhý TENS 2. Tak čo nás zaujímalo, ako vyzerá signál v tom režime TENS 1 a TENS 2. Ten prvý režim TENS 1 je určený, keď sa používajú rukavice vodivé, tie sa namočia, v sebe majú strieborné vlákna a chodí sa s nimi po tele, netreba tlačiť a svaly pod tými rukavicami, keď sa nastaví správny signál, tak sa kontrahujú alebo stiahujú, proste hýbu sa tie svaly a tým sa dosahuje ich masáž. Tak v tom režime TENS 1, ktorý je určený pre rukavice, tak vyzerá tak, ako to vidíme na obrazovke toho osciloskopu. Čiže nosná frekvencia je 1,5 kHz a napravo, TENS 2, to je určené pre tie nálepky. Keď sa prilepia nálepky, tie sa vlastne nehýbu už na tele, tak sa mení tento signál čo do amplitúdy. Čiže vidíme, že tá obálka je inakšia. Sú väčšie zmeny, sú pomalšie a hĺbšie tie zmeny amplitúdy. A to je preto, že pokiaľ používame rukavice, tak chodíme ponad nejaký konkrétny sval a teda nastávajú veľké zmeny prúdu, ktorý prechádza cez ten sval. Ale keď máme nálepky, tak cesta prúdu je stále tá istá, od jednej nálepky po druhú. A aby nastávali zmeny, tak to zabezpečuje ten prístroj, čiže mení amplitúdu výraznejšie. Frekvencia ešte? No, frekvencia je 1,5 kHz. Na túto frekvenciu stíhajú svaly reagovať a naozaj sa to prejavuje kontrakciou. V obidvoch prípadoch je tuto na displeji zobrazená, nastavená 26. Tá intenzita sa dá nastaviť od 1 po 99 a podľa toho, kde sa aplikuje, tak zvyšujeme tú intenzitu, až kým nezačneme cítiť brnenie, ale ešte nejdeme až kým to je bolestivé. Postupne si telo trošku na to zvykne a potom môžeme zvýšiť o 1-2 stupne. Dobre, môžeme ďalej. A tu je zobrazené to, čo nás učili na kurze, že keď sa s týmto prístrojom prechádza na telo tej masírovanej osoby, tak treba mať ruky spojené. To sa v elektrotechnike nazýva skrat. Čiže urobíme skrat, položíme ruky na telo a až potom ich od seba odtiahneme, tak ako je to na tom pravom obrázku dole. A vtedy na obrazovke osciloskopu sa objaví ten signál, ktorý zodpovedá tomu režimu TENS 1. Tu treba ešte vysvetliť takú drobnosť, že v elektrotechnike sa rozlišuje zdroj napätia a zdroj prúdu. Zdroj napätia je taký, že udržiava napätie, aj keď sa mení záťaž.
keď je väčšia, menšia záťaž, tak napätie je stále to isté a mení sa prúd podľa tej záťaže. A taký je napríklad Ventun. Čiže on drží to napätie a podľa toho, aký človek si na to sadol, v akej konštitúcii, tak sa prispôsobí prúd. A tento masážny prístroj BEM, to je zase zdroj prúdu. To znamená, že on sa snaží udržiavať rovnaký prúd a keď sa mení záťaž, tak sa zväčšuje alebo zmenšuje napätie. Čiže keď je zdroj prúdu, tak kľudne môžeme urobiť skrat, to je celkom normálne pre ten zdroj prúdu a vtedy je napätie nulové. Keď to priložíme na telo, tak je nejaké, čo ukazuje ten osciloskop. A keď sa pohybujeme s tými rukavicami, tak to napätie sa zväčšuje a zmenšuje podľa toho, ako práve vyzerá, aký odpor kladie tá cesta od jednej rukavice po druhú. Dobre, môžeme ďalej. A to je už ďalší prístroj. No, toto je sauna Bagua. Je to mini sauna, ktorá je veľmi skladná, má rozmery iba 70 x 80 x 96 cm a váhu 11 kg. Čiže dá sa ľahko prenášať a poskladať, zbaliť. Využíva špeciálnu technológiu a fyzikálne vlastnosti kameňov, turmalín a čierny nefrit. A infračervené žiarenie je veľmi príjemná a sedí sa v nej, hlava zostáva vonku, môžete si tam napríklad aj čítať, môžete si vyložiť ruky von. Sauna vytvára mikroklímu, ktorá má terapeutický účinok na celý organizmus. Odstraňuje toxíny z tela potením, zlepšuje stav pokožky. Je tam takýto ovládací prístroj, na ktorom je možné nastaviť čas a teplotu a ešte aj na nohy. No, takže tá sauna odstraňuje, môžete ísť ďalej, tá sauna odstraňuje toxíny z celého tela vlastne potením. Zlepšuje stav pokožky, perfektne sa v nej relaxuje, dokonca pomáha aj pri chudnutí, ako sme sa dopočuli od mnohých dám, ktoré sa s tým pochválili. No a tuto máme pokusného králika v saune. Nech sa páči. No, tu nemáme veľa príležitostí niečo merať osciloskopom. Nie, to by sme museli rozoberať saunu, a to sme nechceli. A ani sme nemali zvedavé otázky na tú tému. Proste ohrev je v tých bokoch, teda zozadu a z ľavej, z pravej strany. A ešte pod nohami je vankúšik. Môžeme ísť ďalej. A tu sú uvedené príkony, ktoré sme merali tým wattmetrom. Keď sa nastaví želaná teplota a zapne sa sauna, tak okamžite začne na plný výkon nahrievať, aby sa dosiahla tá požadovaná teplota, nastavená teplota. A vtedy ten príkon bol 727 W. A vtedy bolo ešte vypnuté ohrievanie pod nohami. Keď sme chceli zmerať to ohrievanie pod nohami, tak sme najprv museli vyhriať saunu na nejaké 50 stupňov. Dá sa nastaviť požadovaná teplota až po 65 a minimálne 35. Takže vyhrieme na 50 stupňov a potom nastavíme želanú teplotu dole na tých 35 stupňov a vtedy sa vypne to hlavné vykurovanie úplne na nulu a vtedy môžeme odmerať, aký príkon budú mať tá podložka pod nohami. Tak, tam má 3 stupne, ktoré sa dajú nastaviť. No a tam bol príkon 10 W, 21 a 33. Tam sa nič nereguluje. A keď to spočítame, čiže toto plus toto, keď sú zapnuté aj to vyhrievanie nôh naplno, tak najväčší príkon bol 760 W. Čiže to je také asi na úrovni ako rýchlovarná konvica. No, čo sme ešte chceli dodať? Asi nič. No, aktivátor buniek. No, aktivátor buniek je špeciálny prístroj, ktorý využíva terahertzové vlny. Tie aktivujú bunky tela
pracujú ako fén, ale má nadstavec. Môžeme ísť ďalej, tam je vidieť, že sa to dá oddeliť. Ten nadstavec sa dá oddeliť, ale to nie je kvôli tomu, že by sa malo s tým pracovať oddelenie. To len kvôli tomu, aby sme to ľahko preniesli, aby to nebol taký veľký kus. Vošlo to do kabelky, lebo je to výborný prístroj, ktorý si ľudia často nosia so sebou, kde idú, kdekoľvek idú. No a v tom nadstavci sa vlastne vytvárajú tie liečivé vlny. Možno ho využiť pri akýchkoľvek bolestiach, či chrbtice, ale aj pri zápale, napríklad močového mechúra, pri kožných problémoch, boľavých klboch. Skrátka, využiť všade, kde nás niečo bolí. Dajú sa ním napríklad sušiť vlasy a počasie zistíte, že vám vlasy už nepadajú. Pomáha taktiež odstraňovať chlad a vlhkosť tela. Pán Kuriščák voľakedy hovoril, že väčšina chorôb vzniká z prekyslenia organizmu. A tento aktivátor vlastne pomáha odkysliť vlastne organizmus. Čiže takéto civilizačné poruchy by sa mohli dať vlastne takýmto aktivátorom zvrátiť. No, že je to skrátka taký domáci lekár, ktorý by mal byť v každej domácnosti. No, môžeme ďalej. To už si zoberiem ja mikrofón. No, na tomto obrázku, ktorý sme našli na internete, je veľmi dobre znázornené, kde ležia tie terahertzové vlny v širokom spektre frekvencií, elektromagnetických frekvencií. Sú tam frekvencie naľavo 10 na štvrtú, to je 10 kHz, a napravo 10 na 20, myslím až. No a ako prechádzame z ľavej strany, tak tam sú rádiové vlny, potom niekde okolo 900 MHz končia televízia, terestriálne vysielanie. Potom následujú mikrovlny, tie sa využívajú napríklad aj v domácnosti v mikrovlnej trúbe alebo v telefónoch sa vyskytujú. To je 2,5 GHz. To je GHz 10 na 9. Potom sú tie naše terahertzové vlny a keď ideme ďalej ešte k vyšším frekvenciám a kratším vlnám, tak prechádzame na infračervené vlny, to je vlastne sálavé teplo. A potom sú tam také trifarebné prúžky, červená, žltá, zelená a tak ďalej, farby duhy. A tento úzky interval v celom spektre, to je to, čo vnímajú naše oči, to je svetlo rozložené podľa farieb. A napravo to končí fialovou farbou a ďalej pokračuje ešte kratšie vlny a ešte vyššie frekvencie, to sú ultrafialové. A keď ideme ešte ďalej, tak tam sú potom rentgenové frekvencie, rentgenové vlny a gamma vlny, čo sú u radioaktívnych látok. Tie už sú veľmi škodlivé, pretože vyvolávajú ionizáciu v našom tele a rozklad tkaní a podobne, veľmi škodlivé. A vráťme sa k tým terahertzovým vlnám. Tie sú pre naše telo úplne neškodné, pokiaľ samozrejme sa nepreženie výkon. A týmto vlnám, tým frekvenciám zodpovedajú dĺžky vlny okolo milimetra, čiže jednotky milimetra až desatiny milimetra. 10 na minus štvrtú, to je 0,1 mm, lebo to je 10 na minus štvrtú z metra. No, tieto vlny majú schopnosť prenikať cez rôzne materiály, čiže s tým aktivátorom buniek môžeme ošetrovať telo aj cez šaty. Kľudne prenikajú tie vlny, ale pohlcuje ich voda a to je vlastne to čo spôsobuje ten pozitívny efekt. Tým, že voda, ktorá sa nachádza v našom tele, odborníci hovoria, že až 90% tela je voda, táto voda, v nej sa tvoria potom záporné jóny, anióny, čiže ionizuje sa molekula vody
a vzniká niečo, čo je pre bunky veľmi žiadúce. Niečo, po čom tie bunky len tak chňapnú, ako hovorí pán Kurščák. A tým sa tie bunky vybudia do lepšieho stavu a vlastne sa štartuje v organizme taký samoliečiaci proces. Čiže bunky začínajú plniť tú funkciu, na čo boli vytvorené a ktorú vlastne v tom tele majú zastávať. A takto sa dosahuje ten efekt. Čiže vybudí sa tkanivo, telo k tomu, aby sa spustilo samoliečenie. A to je aj princíp toho nášho aktivátora buniek. Môžeme postúpiť ďalej. No, ako vznikajú vlastne tie a ako to ten aktivátor buniek vytvára. Čiže tá čierna trubička, ktorá je nasadená na fén, na tom aktivátore, tam sa dá pozrieť zubárským zrkadielkom, tým šikmým zubárským zrkadielkom, čo som aj urobil. A takto od ruky som to potom obkreslil na papier. Celá tá štruktúra vyleptaná na skle tej vnútornej trubky vyzerá tak, ako je na obrázku. Má dĺžku asi 60 mm. A cez trubku potom prúdi ten teplý vzduch. A čo tam vidíme? Začína to hore obdĺžníkom, potom je taký meandrovitý pásik, zase obdĺžnik rovnakých rozmerov. Ten pásik, keďže nie je stočený do slimáčika alebo do špirály, tak má veľmi malú indukčnosť a je to vlastne pre mikrovlny je to vedenie. Je to určitý úsek vedenia a trvá nejakú dobu, než elektromagnetická vlna prejde celú tú dráhu. A samotný ten čierny obdĺžnikový pásik, to je v mikrovlnej oblasti rezonátor. Jeho rozmery určujú, na akej frekvencii bude rezonovať. A tým, že sú dva takéto rezonátory spojené pásikom určitej dĺžky, vzniká ďalšia rezonančná sústava. Čiže jeden a druhý rezonátor sú prepojené pásikom istej dĺžky a dĺžka určuje potom frekvenciu, na ktorej to bude rezonovať. A táto štruktúra je zopakovaná dvakrát, má to byť rovnaké, to je od ruky, to mi prepáčte. A ešte sú prepojené pásikom, vedľa ktorého je taký krúžok. A ten krúžok to je tiež rezonátor. Túto vec som konzultoval s mikrovlnármi, lebo ja som aj pre nich konštruoval nejaké prístroje, tak som čosi pričuchol. Čiže táto štruktúra, ktorú vidíme celková, je schopná rezonovať na viacerých frekvenciách práve v tej terahertzovej oblasti. A tí, čo sú starší z vás, si možno pamätajú, ako vyzerali strechy domov, keď sa začala rozvíjať televízia. Na strechách boli televízne antény. To boli také reblíčky. A to má súvis s tým, čo tu vidíme. To boli tiež kovové tyčky určitej dĺžky. Tá dĺžka súvisela s tou frekvenciou, na ktorej tá anténa mala príjmať televízny signál. A tým, že bol vytvorený takýto rebríček, tak keby išlo o vysielač, tak sústredí tú vysielanú energiu do jedného smeru. Ale pracuje to aj recipročne, čiže citlivosť pre príjmanie je z toho smeru, tam bol ten rebríček namierený. A niečo podobné sa deje aj v tejto našej trubičke. Čiže tieto rezonančné štruktúry usporiadané za sebou sústredia to vyžarovanie z toho teplého telesa, ktoré je vo féne. To je širokospektrálne žiarenie, ktoré pokrýva aj mikrovlnnú oblasť, aj tú terahertzovú oblasť, aj infračervené žiarenie. Tak z toho vyberajú tie vybrané frekvencie, kde nastáva rezonancia a tie zosilnia v tom smere. Ten aktivátor buniek ešte obsahuje aj také modré svetielko, ale to je len ukazovateľ, že kam máme ten aktivátor namierený, aby sme treba vedeli správne mieriť na to miesto, ktoré chceme ošetrovať. Takže táto štruktúra sa stará o to, že z toho fénu sa stane aktivátor buniek.
Môžeme ísť ďalej. No a náš wattmeter sme použili na meranie príkonov v rôznych režimoch, ktoré sa dajú na tom aktivátore nastaviť. Čiže keď prepíname režimy, sú tam 3 označené ako C, jednotka, dvojka, tak v režime C ventilátor, ktorý má dvoje otáčok, tak beží na tie vyššie otáčky, ale príkon špirály je najmenší 192 W a aj ten vzduch, ktorý potom vychádza z prístroja, je pomerne chladný. Nie je studený, ale je taký letný. Tak to ošetrujeme človeka, ktorý treba trpí horúčkou, aby sme nezvyšovali jeho teplotu ešte nad nejaké mece. Takže ten používame vtedy, keď ošetrujeme človeka s horúčkou. Potom režim 1, tam sú nižšie otáčky ventilátora a výkon je 265 W. Výkon toho ohrievacieho telesa, to je ten dominantný príkon, ventilátor, ten sa dá zanedbať. A ten vzduch je už potom pomerne horúci. Keď by sme podržali ruku pred tým výstupom z tej čiernej trubičky, tak nás bude páliť. Čiže preto aj treba pohybovať s tým prístrojom, aby sme nespôsobili nejaké nepríjemné pocity. A v režime 2 tam ten výkon stupne na dvojnásobok, 520 W, a aj otáčky ventilátora stúpnú na tie vyššie otáčky. Čiže teplota vzduchu je zase ten horúci vzduch, ale nie je taký, ktorý by bol neznesiteľný. A toto sa aplikuje najmä vtedy, keď ošetrujeme niekoho napríklad cez šaty. Takže takto vyzerajú tie výkony namerané na tom aktivátore buniek. Môžeme ísť ďalej. No a to sme teda prešli cez všetky 4 prístroje, ktoré dnes sú na našom trhu. A všeobecne môžeme o tých prístrojoch skonštatovať, že sú veľmi dobre konštruované. Napríklad veľmi som ocenil, že aktivátor buniek má prívodnú šnúru riešenú tak, že sa dá otáčať do nekonečna. To býva to najzraniteľnejšie miesto na elektrospotrebičoch, kde prichádza šnúra do toho spotrebiča. Tam sa obyčajne tým stálym pohybovaním ulomí alebo prelomí sa tá plastová izolácia a to je to, čo sa prvé pokazí, takže tu to nehrozí. A takisto Ventun, veľmi dobre konštruovaný. Ja s tým mám skúsenosti, lebo ja som konštruoval elektroniku a viem, že ako to dá zabrať, myslieť na všetko. No tie prístroje majú v sebe viac funkcií, koľko tá fyzika vlastne dovoluje. Sú vhodné aj pre profesionálov do rôznych salónov, ale môžeme ich používať aj v domácnosti. Sú konštruované tak, aby boli bezpečné pri dodržaní pokynov výrobcu. Tu treba napríklad povedať, že Ventun, tam sa uvádza v návode od výrobcu, že by sa nemali na to posadiť deti pod 10 rokov. To sa dá vysvetliť aj tým, že majú jednak kratšie údy, kratšie nohy a ešte nemajú ani mentálne tú disciplínu vyvinutú tak, aby tie nohy ticho držali položené na tých platničkách, takže takéto deti radšej tam nedávajte. Môžete si ich dať treba na kolená, keď sami si dávate nohy do toho prístroja, tam nehrozí nič, trošku prúdu môže odbočiť aj do toho detského telíčka, ale len malá časť a neoblíži. No, takisto ruky neplate, tam sa majú dávať nohy. Na to je ten prístroj nie určený, lebo potom by ten prúd prechádzal cez trup, kde sú dôležité orgány. Takisto, keď máme v tele nejaké prístroje, ale to všetko je v tých návodoch uvedené od výrobcu, že keď je treba kardiostimulátor alebo nejaká inzulínová pumpa v tele, tak tie prúdy by mohli tomu prístroju ublížiť, preto tedy takýchto ľudí kardiostimulátorov by mohli ublížiť. Tak. Áno. No a sú cenovo dostupné tie prístroje, takže aj v domácnosti si ich vieme dovoliť. A to musím poďakovať firme Vieda, že to, čo bolo kedysi dostupné len pre tých najbohatších,
v rôznych špecializovaných medicínskych zariadeniach, tak to je teraz vlastne dostupné nám a môžeme o tom rozprávať ďalším našim známym a stáva sa to aj pre nich dostupným. No, čo to máme ešte? No, že sa môžu... A s tými prístrojmi sa môžete zoznámiť v rôznych showroomoch. Napríklad na Slovensku je to Bratislava, Poprad a v Čechách vieme o showroome v Olomouci a zrejme zakrátko pribudnú ďalšie. No a v rôznych salónoch, kde už si zakúpili takéto prístroje. No, ešte ďalej. A poďme ešte ďalej. No a tu sú nejaké linky, kde sa môžete zoznámiť s ďalšími informáciami. Tí, čo sú tu noví na tomto Zoome, tak si môžu pozrieť stránky Vieda, euvieda.org. Tam sú všetky v súčasnosti dostupné produkty. Si môžete o nich prečítať. Čo je tam zač? Je tam katalóg vlastne. A tam uvidíte aj ceny tých produktov. Odporúčam tú modro vysvietenú linku na YouTube Oxivita, kde si môžete pozrieť videá a tam je veľa skúseností, nie len s týmito prístrojmi, ale aj s ďalšími výrobkami firmy Vieda, teda asociácie Vieda. Tam sú aj doplnky výživy, tam sú aj hygienické potreby, tam sú aj medicínske pomôcky, napríklad okuliare, vložky do topánok a hygienické vložky a rôzne ďalšie užitočné veci. No a ďalšie informácie získate od človeka, ktorý vás pozval na túto prezentáciu a v tých showroomoch samozrejme. No to je všetko. A tak vám ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme, že ste tu s nami vydržali. Ja ďakujem veľmi pekne, bola to veľmi výživná a inšpiratívna teda prezentácia. Máme tu krásne ohlasy. Takže ešte raz ďakujem všetkým, ktorí sem prišli. Ďakujem aj vám za túto nádhernú, prepracovanú prezentáciu, veľmi zaujímavú. Ja teraz vypnem nahrávanie a prejdeme na otázky.